No, takže ahojte ženky, vidíme sa zase pri našom ďalšom videu. A ako vidíte, tak sme stále na návšteve. Keďže minulý týždeň to bolo tiež vlastne nové prostredie, tak tento týždeň je to stále toto. Lebo sme si predložili trošku akože dovolenku a ako tú víkendovú tu. Takže sme tu zostali dlhšie. A to znamená pre vás iba to, že vlastne nebudeme ešte rozbalovať tie vecičky, čo som vám tak sľubovala už minulý víkend. Ale viem, že zajtra už vlastne pôjdeme domov, takže to ďalšie video bude už vlastne fotené z domu, takže už budeme rozbalovať, sľubujem, naozaj. No a tentokrát vám vlastne ešte stále vám porozprávam zase o tom, ako sa mám, ako tento týždeň vlastne prebiehal. Ja som písala aj v článku, ak ste teda čítali, že sme boli vlastne na takej víkendovej akože dovolenke na jazere. A či je to dobré, či to nie je dobré slniečko a tak všetko, čo sa týka tohto tehotenstva, slnenia, plávania a tak. Máte vlastne v tom článku, to už vám spomínať nebudem. Ja len vám chcem povedať, že bol to naozaj veľmi super relax a žienky, ak teda sa vám ešte dá, že nemáte nejaké veľké to brúško, že vládzete, alebo máte čas s partnerom pomedzi dovolenku alebo robotu a tak, tak choďte určite, pretože je to veľmi super. Ja som sa teda cítila v tej vode úplne perfektne. Jednak aj som sa parádne zrelaxovala. Aj môžem povedať takú zaujímavú, že asi už viem, ako sa to dieťatko vo mne cíti, lebo ono tiež si pláva vlastne v tej vode plodovej. A ja som sa cítila veľmi podobne. Som mala taký zvláštny pocit, keď som ja teda plávala v tej vode v tom jazere. Že sa cítim veľmi podobne, ako keby som ja zase bola v niekom, v niečom, alebo ako to mám opísať. Bolo to veľmi zvláštne, ale príjemné. Je tomu dieťatku to robilo dobre, keď mu tá vodička vlastne išla okolo. No bolo to super, aj som si trošku zaplávala. Samozrejme, vždy bol niekto vedľa mňa, takže som sa nebála. Lebo sama by som sa teda bála ísť trošku ďalej, zaplávať si a tak. Bolo to veľmi príjemné naozaj, len slniečko ma teda dvojnásobne, musím povedať, naozaj dvojnásobne asi unavilo, pretože už začnem pociťovať viac ako únavu, cez deň sa ráno zobudím a už okolo obeda, hlavne teraz v týchto horčavách je veľmi teplo, tak som už unavená a chcem si zdriehnuť. No a teraz to bolo veľmi podobne, že som večer skoro zaspala. Takže akože bolo to fajn, len mi tie dni rýchlo obehli, lebo som veľa toho vlastne prespala. Ale bolo to super oddychové, relaxové a určite choďte ženky, ak sa dá. No už čo sa týka nejaké dovolenky možno pri mori, ako verím tomu, že by to bolo veľmi fajn kúpať sa aj v slanej vode, všetko toto áno, ale keby sme mali nejaký teleport a boli sme tam takto, hej. Ale tá cesta, no už zvážte, či vám nebýva v aute zle, alebo už neviem, ako idete lietať, teda by som sa bála. V lietadle to by som teda nešla, určite. Vlakom možno, áno, to je príjemné cestovanie, ale tiež je to na dlho, takže tak autobus úplne. To vyráte, lebo to, ak vám nebýva zle, tak ma naozaj začne po takej dlhej ceste. No, ale vráťme sa vlastne ku mne. No, tento týždeň bol super, vlastne ten výlet víkendový sme mali, to bolo tiež veľmi fajn. Tam som si naozaj oddychla, no a vlastne teraz vám točím to video, aby som vám vedela povedať, že ako bolo, čo bolo. Natierala som sa teda naozaj 30-kou, lebo vyšší faktor sme nemali, ale tak stačilo, natierala som sa častejšie. Bolo to super. Ak vám môžem odporučiť, tak zvolte radšej olejček, najlepšie suchý olej. Radšej ako nejaké krémiky alebo tak. Je to príjemnejšie pre to dieťatko a ja si myslím, že aj opáli vás trošku aj cez ten olejček, ale stále ste chránená vlastne. A to mliečko nie je také, ono vlastne, keď vodíte do vody, tak sa oni zvyknú umyť, ale ten olejček je super v tom, že nie, no.
To a veľa vody, to som písala aj v článku. Veľa, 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 veľa vody. A nanuky sú super, tých som zjedla snad na kila. To bolo fajn. Takže tak. No, čo sa týka vlastne brúška, toho ako som, no tak už som hovorila, trošku unavenejšia som. Začínam sa mi snívať čoraz zvláštnejšie a zvláštnejšie sny. A ráno sa budem dosť tak mierne vykolejená z toho, lebo teda neviem, čo je realita, čo nie. A potom... Pardon. Potom som chvíľu taká mimo z toho, kým si to nejako urovnám v hlave a dám dokopy. Ale čítala som vlastne tiež iba na internete, že to vlastne je nejaký prirodzený stav, že to sa môže normálne deť akože tehotný žena, že sa im proste sníva aj o tých detičkách, o pôrode, o celom tom nejakom procese obavy a všetko a nejak sa to proste prekrocuje do všeličoho možného a tak v tých snoch tie naše obavy. Že vraj je to prirodzené. Len je super, keď ráno s vami ten partner objíme vás a povie, že vlastne nič sa nedeje. že tak to vôbec nie je a všetko je v poriadku. No, čo sa týka vlastne brúška, tak môžem vám ho kľudne takto iba ukázať. Zväčšuje sa. Už je naozaj... Začínam byť dosť široká. Alebo ako to mám nazvať. Ale aj vlastne partnerová maminka, čo je tá zdravotná sestra, čo som vám ja už spomínala, tak ona hovorila, že práve, že dosť dlho som nemala skoro žiadne brúško, že jediné, čo tak som cítila problém... Joj. Jediné, čo tak som cítila vlastne problém s riflami, že som ich začala nezapínať, že som ich zväčšovala. Ale nebolo to ako vidno a teraz mi tak vybehlo, to som vám spomínala vlastne v tom minulom videu, tak hovorila, že vlastne dosť dlho som nemala, že aj ona bola tak, lebo ona bola zase ale takáto chudúnka, hej. A je to proste tak zrazu tiež vybehlo, ako rastie to dieťatko, takže už to naozaj vidno, už to nezakriem. Ježišmarja. No, takže už to vlastne určite nezakriem. Ale je to krásne, no, keď už sa zväčšuje to brúšinko a už si naozaj začínam pomaly uvedomať, že som naozaj tehotná, hej, lebo doteraz vy to viete. Vám to povedia, vy chodíte na kontroly, vy všetko sa podľa toho správate, ale proste stále a vám to v hlave ako keby tak nedopína, hej, že si to neuvedomujete, ono si to možno človek až tak 100% neuvedomím, podľa mňa vtedy, keď to dieťatko vlastne porodíte, hej, že už ho budete držať v rukách. Takže, že to je naozaj tak, hej, že naozaj sa to deje a že to tak proste je, že už vyliezlo a všetko, no, lebo teraz je to také ešte. No, viem, že sa niečo deje so mnou, občas ma to kopne, občas ma to buchne, pohladká a tak, ale stále je to také zvláštne, no, lebo je to dlhá doba, kým na to čakáte a no som strašne zvedavá, už teda chcem, aby bol ten december a už chcem, aby proste som ho držala v rukách, no som taká veľmi nedočkavá už aj. Ale musím sa vám priznať, že týždne mi teda ubiehajú jak voda. A vždy si poviem, že spravím cez týždeň to video pre vás a vždy to zostane na nedelu, tak ako dneska. No, takže nemusíte sa obávať toho, že 9 mesiacov je hrozne dlhá doba, že čo? Ako, lebo vám to bude bežať ako mne naozaj veľmi rýchlo. A nakoniec budete v tej pôrodnici ležať a si hovoriť, bože môj, kedy to ubehlo. Verím tomu, no. Bolesť hlavy trošku začne mať, ale čo ma viacej trápi, tak je chrbát. Teda ja som mala problémy s chrbátom aj predtým, než som otehotnela. Tak ako sa mi mení vlastne stavba tela, ale tým, že ako som bystretá, ako chodím a tak ďalej, tým, že mi to brúško rastie viac a viac, tak vlastne na ten chrbát začne viac a viac aj bolieť. Ale no už stačí. Ja sa dneska s ním dozývam. Takže ten chrbát ma začne viac a viac boliť trochu.
tak je to nepríjemné, ale čo vám môžem určite odporučiť, nemusíte sa toho vôbec báť. Ja som akože čítala aj negatívne články, aj všetko možné. Masáže v tehotenstve, určite, choďte, ale musíte si vybrať naozaj dobrého maséra, pretože nie je to sranda, masážov vám môžu veľmi ublížiť. Sú tam rôzne body, ktoré keď vám postlačujú, nemusí to robiť dobre ani vám, nemusí to robiť dobre ani dieťatku. Nedaj Bože, že by vyvolali pôrod alebo niečo, áno. Takže veľký pozor na to, oni to môžu naozaj len takou jemnou, mekou technikou rozmasírovať. Palcami sa to zvykne rozmasírovať, tie plochy, ktoré vlastne bolia. A mám teda masérku v rodine, takže vy môžete veriť, že si nevymýšľam. A naozaj mi to robí veľmi dobre, keď mi pomasíruje ten chrbátik. A čo sa nemusíte báť, tak keď máte napríklad nejaké spazmy alebo hračky sa na chrbte robia, tak kľudne si to nechajte aj tou masérkou zalepiť páskami takými špeciálnymi na chrbát, oni vám to spevňa ten sval a menej to potom bolí, lebo ho menej ako keby napínate, hej. Takže je to super, určite si doprajte takú masáž, najlepšie je určite raz za týždeň, ale pardon, keďže viem, aké sú nákladné teraz masáže, naozaj keď idete, tak kľudne aj raz za 2 týždne, raz za mesiac, akože už ako to aj vám vyhovuje aj finančne, aj časovo, aj všetko, ale na tú masáž určite žienky vám to odporúčam, je to super, ak teda chrbátik bolí. A tie nôžky určite si nechajte aj celotelovo spraviť, je to naozaj veľký relax a ukludní vás to, uvoľní a pôjdete stade úplne nejak nový človek. Ja to mám tiež tak podobne, keď chodím na tú masáž k rodine, takže je to naozaj veľmi príjemné. A aj čo mi robí super, tak napríklad vám poviem, keď sa, lebo akože takto. Keď som proste doma, tak už proste aj kým človek navarí, ja neviem, upráca a takto, hej. Nedaj Bože, ešte proste stále chodíte do roboty a tak ďalej, hej, tak máte toho veľa. Len nezabúdajte aj na seba, hej, napríklad si spravíte masku na tvár alebo na vlasy a tak ďalej a budete sa cítiť lepšie, lebo niekedy sa tá tehotná žena, a ja som to mala chvíľku, som sa cítila ako možno najškaračia žena na svete a neviem čo, a že sa nestarám o seba a tak ďalej, hej, som sa cítila proste iba, začala som sa cítiť veľmi objemne a široko a nekomfortne a tak ďalej, s tým už idú kopať ďalších myšlienok a tak ďalej. A práve, že keď sa ženky budete starať o seba, či už s tou masážou, ako som spomínala, alebo budete zrelaxovať k vode, ako som hovorila, alebo nejaké takéto podobné aktivity, tak vám to veľmi super spraví aj maska na vlasy, na tvár, keď si spravíte pedikúru, manikúru alebo niečo. Tak sa budete cítiť zase ako proste krásna zvodná žena, bude vám lepšie aj po tej psychickej stránke, takže treba aj takúto psychohygienu žienky si dopriať, lebo je to veľa zmien na naše telo a keď vlastne sa takto staráme aj po tej psychickej stránke, aj po tej fyzickej stránke o sebe, tak ja si myslím, že budete mať šťastné tehotenstvo ako snáď žiadne. Určite. Ja teda sa už musím priznať, sa 2 týždne chystám na to, že si idem spraviť nechty. Ešte som to nezvládala, lebo furt sme niekde boli, však sme na tej návšteve vlastne. Tak tu sa treba venovať hore dole všetko, takže už konečne sa dneska do toho pustím, takže sa veľmi teším. A tak no. Takže určite ženky, starajte sa o seba, oddychujte a robte si veľa času a priestor pre seba. Buď si čítať knihu, alebo si robte nejaké aktivity, koničky, záľuby, čo máte a tak ďalej. Je to vážne super a pomáha to aj vám, aj tomu dieťatku, lebo keď sa cítite vy komfortne, pohodlne, príjemne, tak sa cítite aj to dieťatko. No. Takže sa snažíme podľa tohto sa riadiť a teda nemôžem sa sťažovať, že mi bolo nejako zle. A všetky budete tráviť kopu času s partnerom, milujúcim a rodinou a tak všetko, tak to bude krásne. A budúci týždeň budeme rozbalovať vlastne tie detské vecičky naše. Tak aj vtedy sa môžete vlastne pozrieť na to a potešiť sa a možno aj vedieť už kde čo, ako si objednať. Ak teda ešte nič nemáte alebo sa chystáte objednávať. Yeah.
Takže to už vám konečne chcem teda poradiť, alebo ja som mala tiež, čo sa týka tohto, tak ja som si to začala pomerne skoro vlastne zisťovať na internete, hľadať a porovnávať, pozerať a tak ďalej, lebo ma to proste zaujímalo, že čo ako, čo všetko bude treba a hlavne je to fajn rozložiť to aj, ako som spomínala predtým po videách, ako ušetriť a tak, tak je to fajn rozložiť si to na každý mesiac a nemusí ísť na jedenkrát taká veľká položka, tak je to také priateľnejšie pre nás nových rodičov. Čo sa týka už tých viac rodičiek napríklad, tak verím tomu, že vám doma zostalo niečo po dieťati predtým alebo dieťoch, takže tam je to niečo jednoduchšie ako pre nás, ktorí vlastne nevieme ešte ako čo behá, čo všetko treba, čo všetko netreba, čo je zbytočné, čo nie je zbytočné a tak ďalej. Takže tam vám k tomu rada poradím, čo som sa teda ja dozvedela, čo som sa ja naučila. A ja som toto skoro, ako som spomínala, pozerala, takže ak ste už aj vy neviete vydržať a už to chcete mať za sebou, kým ešte ako tak vládzete, myslíte na všetko tak, kým vám nie je úplne tak nekomfortne s veľkým brúškom, tak budúci týždeň to bude vlastne v tom videu, už naozaj. Ale nech už ako bude, čo bude, tak budem proste doma a spravím vám to videjko. Lebo už vám to 2 týždne sľubujem a to je už hamba vám naozaj neukázať to videjko. Takže ženky, budeme rozbalovať, ukazovať si a aj vám porozprávam. Asi to rozdelím do viacerých videí, akože na viaceré týždne, lebo je toho pomerne dosť a aj keď vám budem chcieť niečo k tomu povedať alebo niečo, tak asi to takto spravím, no. Tak sa vidíme vlastne budúci týždeň, ženky, pri tom rozbalovacom videjku. A teda tento týždeň si ešte užívajte krásny, slnečný, teda dneska just prší, ale dusno je aj tak. Takže si užívajte ešte nejaké to teplúčko, k vode chodte a tak ďalej, dobre? A teda vidíme sa o týždeň. Ahojte!